Marek Vicián je podnikateľ. Narodil sa v roku 1986 v Košiciach. Podnikať začal už ako 18-ročný a založil reklamno-tlačiarenskú spoločnosť Copygraph, spoločnosť s ručením obmedzeným, ktorú po 10 rokoch predal spoločnosti Faxcopy, akciová spoločnosť. Už v tejto firme, ale aj po jej predaji, sa venoval informačným systémom na riadenie a manažment. Vo svojich 25 rokoch zmaturoval a dnes študuje právo. V roku 2016 získal ocenenie ministra Inovatívny čin roka za patentovaný vynález tzv. Rožkomatu. Je zakladateľom podnikového informačného systému LetIS, ktorý používa množstvo firiem po celom Slovensku, a informačného systému DODS, ktorý používa viac ako 100 poskytovateľov sociálnej starostlivosti. Marek Vicián má skúsenosti a znalosti z oblasti manažmentu, GDPR, HACCP a okrem informačných systémov a inováciám sa venuje tvorbe dokumentárnych filmov. Medzi jeho záľuby patrí cestovanie, zbierka luxusných pier a je fanúšikom amerických aut.